Záverečné dni kalendárneho roka 2022 patrili aj úvodnému semifinálovému súboju slovenského pohára žien, ktorý bol vzhľadom na kvalitu oboch účastníkov mimoriadne atraktívny. Minuloročný víťaz Juventa Michalovce totiž cestovala na horúcu palubovku vedúceho celku MOL ligy Šale, ktorá neskrývala túžbu po finálovej účasti. Zápas bol od začiatku nervózny, ale vyrovnaný. Po zásahoch Krivokapičovej s Popovcovou vyhrávala Juventa v 5. minúte 4-2. Domáce sa ale následne šnúrou troch gólov dostali do najtesnejšieho vedenia. V ďalších minútach Šala doťahovala najtesnejší náskok súpera. V 14. minúte Pastoreková, v 16. Königová a v 24. Štípová. V závere polčasu kostkové zverenky odskočili po dvoch presných strelách na 13-11, ale po vylúčení Kohučovej vsietila Štípová kontaktný gól a rovnaká hráčka uzavrela skóre prvej časti na 13-14. Po zmene strán poslala Michalovce znova do dvojgólového vedenia Kľúčková, ale po kontaktnom góle Vargovej sa zverenky Petra Pčolu zásluhou nekompromisnej domácej obrany strelecky odmlčali na dlhých 6 minút, čo znamenalo, že Vargová v 38. minúte znižovala na 15-18. V ďalšom priebehu sa Šala snažila zmazať manko na minimum, pričom nad vodou ju držala najmä najlepšia kanonierka celého duelu 9-gólová Olivia Štípová. V 45. minúte dokonca Počíková priblížila domáce na kontakt a rovnaký kúsok sa podaril aj Tulipánovej o 4 minúty neskôr. Ale úradujúci majster nemal v pláne vzdať sa finálovej účasti, a to aj napriek tomu, že prišiel o kanonierku Dvorščákovú, ktorá dostala červenú kartu. 10 minút pred koncom posunula Juventu do trojgólového náskoku Wollingerová a vylúčenie Ráckovej využili hostujúce hráčky na ďalšiu trojgólovú sériu, po ktorej viedli v 56. minúte 26-20 a bolo vymalované. Necelé 3 minúty pred koncom už len skorigovala Vargová a na konečných 22-27 upravila Štípová. Víťazný tým potiahli strelecky 7-gólové Irina Kompaniec s Anastasiou Krivokapič. Rozbehnutej Šali sa tak rozplynul finálový sen, naopak Michalovce budú mať možnosť po roku opäť zabojovať o trofej. V slovenskom pohári žien poznáme po strede aj druhého finalistu. V súboji o druhú najprestížnejšiu domácu trofej si to s Michalovcami podľa očakávania rozdá Dunajská Streda, čím sa zopakuje finálový súboj z minulej sezóny. Úradujúci vicemajster položil základ svojho presvedčivého triumfu nad Stupavou už v prvom polčase, keď hostujúce hráčky premiérovo skórovali v závere 6. minúty zásluhou premenenej sedmičky z ruky Bahorecovej. Po následnej 10-gólovej šnúre viedli vicemajsterky v 18. minúte už 15-1 a Stupava využila presilovku po vylúčení Pastorkovej na druhý gól, o ktorý sa opäť postarala Bahorecová a opäť zo značky 7-metrového hodu. V závere polčasu si olšavského zverenky vypracovali niekoľko príležitostí, ktoré premenili a do šatni odchádzali s vankom 14 gólov. Druhé dejstvo odštartovali dunajskostrečanky štvorgólovou sériou, na ktorú odpovedala presnou strelou Hana Karkušová po 6 minútach hry. Potom sa však slovu opäť dostávali viac domáce favoritky, ktoré navyšovali svoj náskok a v 40. minúte vyhrávali už 20-gólovým rozdielom 27-7, pričom domáci kormidelník Viktor Debre dal príležitosť viacerým mladým hráčkam, ktoré rozhodne nesklamali. 15 minút pred koncom viedla Dunajská Streda 33-9, no následne sa rozbehla najlepšia strelkyňa duelu, autorka 10 gólov hostujúca Pavlína Bahorecová, ktorá ťahala Stupavu, ale hostujúci celok už len skorigoval na konečných 41-17. V domácom drese bola neudržateľná najmä česká reprezentantka Eliška Desortová, ktorá zaťažila konto Stupavy 8 gólmi. 7 presných zásahov pridala Noemi Kováč, po 6 si pripísali Kata Juhoš a Beatrix Elo. V finále o zisk druhej najprestížnejšej domácej trofeje si tak po roku zahrajú opäť rovnakí aktéri – Juventa Michalovce a Dac Dunajská Streda.